Vítajte v škole tanca. Dnes sa naučíme zamutovský čardáš. Začneme základným motívom dvojkročkov. Hudák, hraj! Dva kroky doprava, dva kroky doľava. To isté ešte stále. A pridáme kresnutie najprv ľavou nohou. Pravou. A nástup do točenia prava, ľava, prava, ľava. Zmena smeru na 3, na pravú. A prava, ľava, prava, toč. To isté na ľavú. A ľava, prava, ľava, točíš. A to isté znova. Na ľavú. A posledný krát zmena smeru. A výborne, a ideme do párov. Nech sa páči. Hudák, 3, a. Takže dvojkročka. Pridáme kresnutie a pôjdeme po kruhu. A párové točenie. Zmena smeru na 3, 3, ho. Na 3 na ľavu. Hop, ľava, prava, ľava, toč. A to isté znova. Hop, prava, ľava, prava, točíš. A na ľavu, hop. A posledný krát sme na smeru, 3, hop. A zastavíme. Ďalej pokračujeme ciframi, ktoré sa využívajú v páre. 3, a. A pôjdeme vpred. A vpravo ten istý krok. A ostávaš v tomto motíve. Dievča sa vytočí. Ešte raz to isté. 3, a. A vpred. A vpravo. A to isté ešte raz na dlhé ruky. A pozor, dievča sa vytočí. 3, a. To isté v páre. 3, a. A pred. Pravo. A vľavo. Striedáš. A na dlhé ruky. Pozor, vytočenie dievčaťa. 3, a. Nasleduje improvizácia, v ktorej Laco s Nikolou budú tancovať motívy, ktoré sme sa naučili. Mariana a ja využijeme aj ďalšie motívy zo Zámutova. Hudák! Čarda! Hey, hi, ho. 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 Veselo, veselo, posledný čas vešnelo. Hey. Hey!